Ja máme plný kôš. No a čo? Dúfam, že nám ho vysypú. No, tak. Moment. Môže to sa ísť zrkadlo jak blíky. Toto mám. Kurňadok. Svežele. To je sladkosti, pozri. A ja mám. Máš ich veľa, dúfam, Maja, hej? Gans diabity. Neviem, čo som povedal. To si ukáž. Ďalšia. A vonia pekne. Hej? Áno, lebo to máš, čo? Áno. Toto sú najlepšie ponožky na svete, ja v nich spávam. Tak dobre. To je úplne čo robíš? Dobre. Mám karty. Dobre, si sa mám. A ja mám žolíkové. Hej, ho máš? Čaute. Ahoj. Prídite na návštevu. No, niekedy možno. Keď už tam dojdu zásoby. Prídeme. Toto mám také oblečenie, že to spoločne. Jakú spoločnosť to vidíš toho. Tak možný. Teraz ste vybavili. Toto mám. Na doma. Na doma. Sorry, ti Aj peru. toto mám na doma. A toto je čo? Nie, ja to tam nevyhriem aj. To mám do spoločnosti. Á, prosím ťa. Do spoločnosti. Čo je? Tu máš sprchovek. Do spoločnosti. Na chvíľku. A lodičky máš? Maja, ukáž mi prosím tie tvoje plesové šaty. Toto, jestli nechcete vedieť, aké mám pyžamo. Jak debil. Však uvidíme. Šajde Maja, prvé dve sú moje, ty máš druhé dve a tretiu. A to sa budeme zohýbať. Čo to je? Dobre, idem vybavovať do pusu. No! Ja tam tú skriňu ani nemám v tej izbe. Či tyčka z vešiakmi. Tyčka, no. Ale prečo som si nič nepovešala? A prečo? Jaj, no dobre. Tu mám gatie. Ja mám 320. Tu mám tričko, nejaké. Dobre, to je tričko. Tu mám lyžiarky. No ukáž. A nie, dovolím ti pozrieť sa. That's all? Nie, pozri, to zvidíš. Počúvajte. Niečo si musíme zavesiť, nie? No také do spoločnosti. Sorry. Kde mám pyžamo? Pyžamo. Ti bude Toto je zimka. to úsporné mydlo. Aké úsporné. Že som si nebrala celý ten... Jaj, no ukáž mi ho. Ja som to chytila som. Ja vám, viete, koľko vám pomôžem? X zrátaj. A dám aj dvoje. Raz, dva, tri, štyri, Tu sú tie hrubé. 6, 7, 8, 10, 11, 12. To čo? Ukážem ešte nejaké spodné prádlo, Majka. Ukážem, chceš vidieť one plavky, ktoré som ti... No, ukáž ich. Asi tieto, to sú také, že... Ježiši. To si myslíš, že sa narvaní to do toho? Ja neviem. A ešte ukáž ďalšie, nemáš niekedy. A ešte ďalší. Ty máš XXL plavky. XXL nemá. Mám ešte takéto. No všetko sem hoď, ja to nechám. A tu Ja to mám budem musieť odskúšať, ale Miro tu už nebude. Jedny sú také Škoda. atypické, to na henty... No to čo je? Čo? Čo plavky, to si nevidela nikdy také plavky? A počkaj, a ktoré je vršok? Toto je vršok? Pozrite, aké mám pyžamo. Počkaj, To si ešte nie je, jo. To si nás do Paríža. No dobre. Musíš si Nebude zima. Vtedy bude 13. mája, tak to nebude zima. No. Toto. Krása. Koľko to som vedela, ako sa oblieka.